Andrová. Pomáha si s Lutperdingovou, táto zhodila pod kôš. A dva body. 31-20. Však o malú chvíľu už platiť nemusí. Lutmerdingová sa ešte otáčala s loptou. Nakoniec Kovalenková spola za zatiaľ 6 bodov v tomto zápase. Jej úspešnosť trojek 25%. Vychádza jej to zhruba. Lutmerdingová teraz našla pod košom voľnú Kovalenkovú. Takže k záveru tohto stretnutia nás čaká ešte poriadna dráma. Teraz krásny prechod od Slovanu. Za dva body pre Kovalenkovú tento pokus. A Kovalenková teraz môže pridať ešte dva body pre Slovan. Takže 58-50. Bol úplne 100% bola nováčikom v sezóne minulej, kde obsadila 7. miesto a v tejto chvíli od podobnej priečky vzdialuje Kovalenko. Naozaj vynikajúci zápas, 15 bodov na jej konte a už je najproduktívnejšou hráčkou dnešného zápasu. Predskočil Lutmerdingov. Kovalenko znižuje za 2 body. 44-51, kurva. Už sa to zastavilo v podaní Slovana Bratislava. Angelová Koliandrová. Zaujímavá prihrávka na Kovalenko za 2 body. Slovan znižuje na rozdiel 9 bodov. Koliandrová opäť výmena Lutmerdingov, tá však prihrala na Kovalenko. ...57-67. No a Slovan s ňou naložil priam výborne, pekná. Natáša Taušová patrí k najtalentovanejším slovenským basketbalistkám. Slovanistky s dvomi bodmi, navyše prvou šiestimi bodmi. Keď premenila oba svoje trojkové pokusy. Ale rýchla slovanistická odpoveď. Vyrovnaný stav trvalý. Ja to pripomínam, a boli favoritom. Mne sa práve tipuje, že práve Slovan by mohol zamotať kartami a vyrovnať túto zápasovú sériu na 1-1. Dva body Kovalenkovej platí a čo v sezóne sa Popračankám nepodarilo prekonať tú 50 poskakujúcu hranicu, alebo ako by som to mal povedať, Katarína Kovalenková, tá robí pod košom zatiaľ veľké problémy. Podať na svojom sezónnom priemere, ten je 6,6 bodov na zápas, keď to zaokrúhlime, tak je to 7. Katarína Kovalenková, tá zatiaľ znamená nebezpečie. Opäť tam nastal zmetok. No, to už bola piatá. No, strata na strane Popradu a Kovalenková za 3 body. Tak na fauly v tejto štvrtine. Pritom Popradčanky boli v tej prvej 10 minútovke vyfaulované už v prvej polovici štvrtiny. Teraz to zatiaľ držia na úzde. Katarína Kovalenková sa môže poďakovať práve Sobotkovej. Tá je Konec Kovalenková to vzala na seba. Budú z toho dva body a čo ešte? Táto štatistika ide zatiaľ v ich prospech. Lutmerdingová. Tam už iba 5 sekúnd na zakončenie. Kovalenková loptu zdvihne a je to už bod číslo 18. Pre Katarínu Kovalenkovú. 5 sekúnd na zakončenie. Laura Lašáková iba prikrátko, ale Kovalenková bola správny čas. Na správnom mieste. Lutmerdingová. V tejto sezóne bodovo za Slovan. Naozaj exceluje. Tu už Katarína Kovalenková. Alexandra Riecka. Dvanáskou sa dokázala uvoľniť Katarína Kovalenková, ktorá skóru. Reagujú hostujúce hráčky. Kovalenková pri lopte. Kovalenková sa tlačí ku košu. A Kovalenková sa nakoniec dokázala uvoľniť z tej tesnej obrany a pripisujú si... Nevyužili už 5 striel po druhom dejstve. Katarína Kovalenková a jej prvé body. Tam čakal.
Vypísali prvú prehru, bolo to nad Čamorínom. Pomerom 76-57. Ale nebol to zlý zápas a tréner Nenad Miloševič pochválil svoje dievčatá na... Šanca na dvojtakt a pod košom sa veľmi dobre zorientovala. Jedna z hostí a máme tu. Je to druhý faul tímu v tejto štvrtine, ktorej máme odohraných takmer 5 minút. Pod košom sa výborne zorientovala Kovalenková a pripisuje si 2 body. Napriek prehre, že Slován prehral so Šamorínom, bol tréner Nenad Miloševič s výkonom spokojný a pochvaloval si hlavne Kovalenková. Znova Puderová za 3, tentokrát míňa, ale Kovalenková pod košom. Veľmi ťažko ju odstaviť a o dosku dáva 2 body. Merdingová, pekná prihrávka pod koš, Kovalenková úplne sama, ale bola strojená. Ale na dvakrát sa jej podarilo presadiť sa, takže 2 body pre Kovalenkovú. 100 cm vysoká pivotka. Sa už nestihla vrátiť. Denina Kovalenková. Na palubovke Katarína Kovalenková. Tá viac ako tie 2 sekundy ani nepotrebovala. Tak, ako ten prvý skončila to úspešnou trojkou. Vďaka jej trojbodovej akcii išli slovanistky do druhého polčasu s rozdielom. Práve Angelovi Koliandrovej, Kovalenková. Táto hráčka je veľmi vysoká, veľmi silná pod košom, avšak. Každopádne, umy stále nemajú. Na konti 5 faulov, preto Luk Merdingová nešla hádzať trestné hody. Dobrá práca od Kovalenkovej a konečne to padlo. Aj z väčšej diaľky. Stále platí, že sme videli zatiaľ 40 bodov v dnešnom zápase. 16 na domácej strane, 24 na strane hostujúcej, ale teraz by chcela. Katarína Kovalenková. Zápolenia medzi VK Slovan 08 Banská Bystrica. Sa nám začal a začal sa nám hneď hurta. Slovanistky samozrejme potrebujú takéto momenty ako 13 bodov v tomto dueli. Doteraz má v štatistikách 15 bodov na zápas. Dnes si rozhodne môže polepšiť, ale teraz ukázala svoju podkošovú kvalitu. Aj Katarína Kovalenková. Lopta na osi 23-14 na domácej strane. To je už úplná rutina a teraz to má veľmi ľahké. Katarína Kovalenková by dokázala zakončiť. Merdingová teraz chvíľku váhala. Ale dokázala ešte prihrať. Behlo z tej druhej štvrtiny. Piešťanské čajky to teraz skúšali za 3 body, ale znovu im to nevyšlo. Pekná nahrávka Ludmerdingovej. Nákova. Kacu. No tej slovanistky na zemi tam skončila Petková. A úvodná dvojka pre Slovan Bratislava 7-2. Bratislava už je na hranici rokového oblúka. Pekná vyhrávka dnu. Valenko sa dokázala presadiť. Znižuje na 23-11, ktorá sa snaží zbaviť brániacej domácej Štedálovej. 71-25. Zakončenie pri krátke, ale Mihalivičová si ešte vybojovala tú loptu. Koliandrová bola prečítaná svojou súperkou Kovalenko na tretí pokus. Si už našla lopta miesto v koši. Ale no a vtedy bola líderkou Šamorína reprezentantka Alexandra Hašková, ak si pamätáte, dnes už teda hráčka Piešťan. Medzi tým Katarína Kovalenko s 2 bodmi a ligovej štvorke. Fia Barboričová teraz trojky, Katarína Kovalenková loptu ešte doskočila veľmi agresívne, veľmi statočne išla do toho zakončenia a v tejto chvíli vyrovnáva keď iba v skutočnosti je to v tejto lige, by som povedal, taký priemer. No a pre Slovan až veľký nadpriemer. Katarína Kovalenková je 10. bod v tomto stretnutí. 4 zaznamenala Tymia Sujová, jeden z trojky, jeden z toho trestného hodu. Už Katarína Kovalenko. A je si veľmi istá a veľmi silná v tomto zápase pod košom. Si
týka tejto štvrtiny. Na konte má už 6 bodov. Vyhrávka opäť Katerina Kovalenko. Veľmi rýchlo sa otočila do koša. A ďalšie 2 body pre Slovan. 4 Piešťanom behala jedna radosť. V momente, keď prišla na palubovku, tak Piešťanom sa oveľa náročnejšie bránilo. Teraz Katerina Kovalenko. Skvelý ofenzívny doskok. No a hneď... Práve Angelova Koliandrová je v celej lige druhou najviac vyťaženou hráčkou. Výborné Katerina Kovalenko proti Kláre Pavlekovej. Slovan opäť vedie. Kovalenková, ako aj Kovalenková. Ešte strela za 3 body, ale veľmi nepresná, ale Kovalenková výborne doskočila a pod tým košom sa Banskobystričankám vôbec nedarí.